rokoch 1990 až 1996 pôsobil v žarnovickej farnosti magister Ján Flajžík. Najprv bol kaplánom a po ani nie troch mesiacoch, po odchode pána dekana Rudolfa Hudeca, sa stal správcom farnosti. Bolo o ňom známe, že okrem kňazskej služby sa venoval ešte hudbe a spevu. Popri vlastnom skladaní piesní a vystupovaní na verejnosti pozýval do Žarnovice cudzích umelcov a súbory. V roku 1993 oslovil chrámový spevácky zbor s menom Holúbky z kríža. Bolo mu ochotne vyhovené a v nedeľu 7. novembra 1993 popoludní predviedol súbor v Žarnovickom kostole svoju akadémiu. Oh,
Veď koľko ľudí spalo vám tu dávno, keď z domu boli trosky plačné. Mamička skrýla dieťa do paponka a vyšla z pivnice ako z jaskyne. Mamička, ty ma nechceš? Bojíš sa, že si viac vezmem na lyžičku? Veď by som iba s omrlinie žil. Podobne vtáčatku či psíčku. Natrhal by som horských ostruží. Zabojili hlavne ľudia jedli omrlinky a mama predsa dala svoje dieťa do plienky. Mamička, ty ma nechceš? Bojíš sa, že ti odoberiem z krásy? Ja si ťa len sem pomôžem. Ak trošku krásy na verinci. Mamička, môžeš sa umieť celý deň? Viete, dieťatku sa vidí každá mať. Nemusíš sa bez práva pozerať. Mamička, ty ma nechceš? A čo keď budeš chcieť vody podať? Slniečko zlaté a hviezdy to vietavé. Rád by som videl síkorky, drozdy hladiace z miest, jak si jasný vyjavený. Rád by som videl mužu, kúsok neba, ale najviac tebe, mamičku. Daj mu žiť tak, ako tebe dali tvoje rodičia. Veď ty si vždy s nami.
spevácky zbor, ktorý sa predstavil v Žarnovici 7. novembra 1993, mal trochu tajomné meno Holúbky z kríža. Keby ste ho videli napísané s veľkým písmenom K, vedeli by ste, že v úplnej podobe by znel Holúbky zo Svätého kríža nad Hronom. Bol to teda mládežnícky chrámový spevácky zbor, ktorý vznikol v roku 1990 vo farnosti 7 bolestnej Panny Márie v Žiari nad Hronom. Zakladateľkou a zbormajsterkou sa stala Mária Poloňová. Na začiatku svojho fungovania zbor pravidelne účinkoval pri nedeľných detských svätých omšiach vo farnosti a postupne aj v širšom okolí. Zbor ako prvý na Slovensku začal robiť hudobnoslovné programy na ochranu života od počatia po prirodzený skon. S hudobnoslovnou akadémiou s tematikou ochrany nenarodených detí vystúpil zbor aj v Žarnovici. Tradičnými v ich repertoári sa stali tiež akadémie k Veľkej noci a vianočné koncerty. Zbor absolvoval doteraz takmer 100 vystúpení po slovenských diecézach. Viackrát vystupovali v Nemecku, k čomu nacvičovali programy v nemčine. Dostalo sa im písomného poďakovania s požehnaním od pápeža Jána Pavla II. V roku 2010 absolvovali napríklad vlakovú púť po Taliansku. Ďalších dieťatkov, ktoré sa hlási trošku tak
neviem, akoby na silu alebo neplánovanie, ale naozaj verte mi, že lepšie mať 10 detí na krku ako jedno na svedomí. A my sme sa naozaj chceli pokúsiť touto našou akadémiou, ktorú vystupujeme po okolitých farnostiach, pôsobiť na všetkých, ktorí sa nevedia rozhodnúť alebo váhajú, ako sa rozhodnúť v takej chvíli. A my budeme veľmi radi, ak naša akadémia pomôže správne sa rozhodnúť všetky maminkám, aby z vás videli prijať každé dieťa. Ďakujem vám ešte raz. Ťažké časy, pochmúrne, ponuré. Také časy, ktoré sú známe tým, že sa medzi sebou bijú národy, že sa medzi sebou vadia rodiny a že aj v vlastných rodinách sú plno hnevu. A biela holubica alebo holubok je symbolom, kedy prestane rinčanie zbraní, kedy sa prestanú byť národy, prestanú hádať jednotlivé rodiny a prestanú hádať aj jednotlivci každej rodine. Biela holubica je teda symbolom pokoja, radosti, nádeje a nielen tie vaše biele hodiny, ale hlavne vaša prítomnosť, váš nádherný hlas a vaše vnútro a nevinnosť sú symbolom nádeje, že aj naše choré srdcia, lebo všetci ich máme tak troška choré, sa uzdravia. Nechceme si len spomínať na krásny spev na Národnú akadémiu, ale chceme, aby sa to, čo je v nás skorej uzdravovalo a to, čo je v nás dobre zmáhalo. V mene svojom, v mene tejto farnosti, okolitých filiálov, v mene tohto mesta aj okolitých dedín vám zo srdca ďakujem a budem vás prosiť, aby ste sa modlili nielen za veriacich vašej farnosti, ale všade tam, kde vystupujete, kde dávate svoje srdce do toho programu. Budem vás o to prosiť, pretože tak ako Ježiš povedal, nechajte maličký prísť u mne, tak vlastne vaše modlitby a vaša nevinnosť, vaše krásne duše budú tým silným vúcujúcim na nebeskú bránu, čo bude pomáhať, aby to, čo je v nás skore, sa v nás odstraňovalo, aby sa tie vady ľudských vlastností stávali čím si kvalitnejším a lepším, aby človek odstraňoval v sebe to zlo a to dobro v sebe zmáhal. Ešte raz vám, čo sa ďakujem. Vám ďakujem.